Takže ahojky, tu je Misty a ja vás vítam u nového dnešného videjka. Ako už môžete vidieť, tak bude to Roblox a dneska som si do tejto hry pozvala aj hostia. Ona sa o chvíľku pripojí, takže budeme ešte čakať. Takže táto hra spočíva v tom, že skrátka si máme pomáhať spolu, hej, s tou kamarátkou. Takže Yuki tu bude o chvíľku, takže zatiaľ sa to môžeme popozerať. Takže videla som tu spinner, ktorý už nemôžem zatočiť si, dúfam, nevadí. Potom ohník tu je, dobre, uvidím. Ja som túto hru ešte nehrala na Robloxe, takže uvidíme, ale viem o nej, ale nehrala som ju, to je s tým vozíkom. Ja môžem mať vozík? Aha, som nevedela. Dobre. Takže ona sa o chvíľku pripojí a ja vám poviem, že kedy sa pripojí. No se vás. A tu máme Yuki. Pozdrav do videa. Hello. No takže, dobre. Pani Yuki, vysvetlím vám túto hru. Takže budeme si tu pomáhať. Jeden bude v vozíku a druhý ho bude ťahať. Dobre, ja sedím. No jasné. No tak poď za mnou. Dobre. A vedľa mňa. Aha, mám ísť vedľa. Hej. Uj. Dobre, som tam. Dobre. OMG, modrá. Modrá, no. Ježi, na tu sme, no tak toto bude hrozné. No a teraz čo? Ty seď a ježi, no dík. Som zaseknutá v vozíku. No máme tu rôzne prekážky. A jak ti mám akože pomáhať? Nijako. Počkaj, nezhodím. Aha, dobre, tak ja iba sedím a nezhoď ma. Snažím sa. Ježiň, to čo tu je? Dobre, ideme doľava či doprava? Doprava, poďme doprava. Dobre. Ježimaria. Yuki si krivo. A čo mám robiť? No nie. Ono to má svetla, poď hoď spatečku. No, dobre. Dobre. Si krivo. Dobre. No. Ale do prdele. Ale no tak. Yes. Dobre, máme to, poď. No teraz vidíme kopečkem. Dobre, tak poď na to. Ja tam potom zabrzdím, keby niečo. Dobre. Dobre, poď. Nie, choď. Dobre. Nešmikni, opovažíš sa? Držím, brzdím. Musí byť zelená. Áno. To prčíc. Už teraz. Tak díš. Vydrž. Potom sa môžeme vymeniť. Kľudne, není problém. To vyskúšaš ty. Dobre. Prečo si nebrzdil? Brzdím. No teraz nemusíš brzdiť. Dobre. Brzdi! Nie! Tak nič. Vidíme stále, že ja ťa ťahám a ty sedíš? Neviem, môžeme si to potom vymeniť. Dobre, tak brzdí, keby náhodou. OK. Dík. Ty si mi roztentokovala vozík, no díkeť. To nevadí, ne? Nie. Raz.
Yes. Tuto opatrne. Tuto musíme opatrne. Nie. Áno. No, dobre. OK. Môžeme ísť. Máme sa dostať hore. Idem na to. Idem na to a predbiehla ma. Nice. Oh my god. Ola. Začiatok. A teraz kde? Tam je Itachi. Či kto to? Kde? Tu. Neviditeľný. Je Sukuna. Itachi. Prečo si to vždy mýlim? Neviem, nevadí. Čo mám teraz urobiť? Aha. Jaj, už asi chápem. Počkať. No, Ty máš vyskoč. rýchlo. Nejde to? Ono to pôjde. Tak? Au. Aha. Áno, A som teraz tu. mi ako pomôžeš? Máš tam helpera. A... Čo? Dobre, Čo bolo? a zase to isté. Počkaj, a to je niečo, že... A nie to, že ja teba chytím vždy. A čo to je raz ako? To zase ten rebrík. Hej. Bože, to je hrozné. Ale do... To je také Asi- ťažké? A dobro, už mám. No pritáhni mne. Čo teraz? Aj Ďalší zase rebrík. Dobre. Dík, no. To je hrozné. To čo bolo? A neviem sa neba skončiť. Oni to nevedia. Uhnite. Ja idem. On nespadne do... Ale no, hair nice. Počkaj, čo je? By ma zaujímalo, že prečo sa volá Baby Yoda. A fakt. Som si nevšimla. Poď. Nie? Ale dobre, už som, dobre. Počkaj. Ja aj tu sa mám teraz zastaviť a ty mi máš prelesť cez hlavu. Aha. Ale všetci mi tu zavadzajú. To môže ísť cez nich. Ja sa bojím, že to nezvládnem. Na F-ko. Ty Mám to. vole. Davaj. Poď sem. Áno. A nie F-ko. A už to mám. Poď, poď. Yes! Musíš vyskočiť. No, ale... Neštví mě. To je easyčko. Oj, zase má čapla toto, čo je? To je
ti páči ma takto váľať po zemi? Hej. Jaké úprimné. Uí. Čapni ma. Nemôžem si moc ďaleko. Nie, počkaj, ja skúsim vyšplhať samo. To nevyšplhá. Ale kde som? Tu sme ešte neboli. Dávaj. Kde? Ti boli? To je od začiatku, moja milá. Nie, prosím, nie. Počkaj, ja si skúsim teleportnúť. Hej, som tu, na začiatku. Poď sem. Dobre. Tá hudbička je výborná. Nie! Kde ideš? Som sa rozpadla. Ktoré mám dať toto? Teleport som. Can you help me? Čo si urobila? Musel som spadnúť. Yes! To čo bolo? Ty si až úplne dole. Čo bolo? To čo bolo? Hm? To som nechcela, ja som namiesto F... Dobre, počkaj. Ja som namiesto F-ka dala G-čko. A teraz kde? Ešte hore? Počkaj. To mi nedá. No, takto. Tom Ako krivo. máme dať? Neviem, ale ja som takto krivo. Tak snáď. To funguje. Dobre, tak ty to urobíš? To bolo zle. Už nám to ide. Dobre, Chcem ja. teraz... Tak. Sorry. OK, a teraz... Haló, pani? To nedoskočíš. Ja už nechcem. Prečo? Povedz mi prečo? Sorry. Ježišmária. No toto som posrala trochu. Kúkaj, kde som. To nevadí, to sa dá. To nejde. Ja hlava deravá. Dobre. Na mňa si zabudla. Oh, sorry. No a teraz jak? Dobre, pohoda, mám to. Jak môžem na teba zabudnúť, že? Ne. Aha. Nie. My to nedáme toto. Ja to by asi nešlo. Čo je? Oni ma odpinkli. Oni ma odpinkli. No, Ide to? poď sem. Nie, poď sem. Ježiš, skoro... Dík. Prečo? Bola som za stenou. Ja som na boku, tak či... Do prdele. Nie, že si nespadla. Nie. Nespadla si, to sa mi sníva. Prestaň, Aši. Prosím, prestaň. Dobre, puzzle, nie, prestaň. Teraz ja. Dobre. Počkaj. Vypa. Ja ti vravím, že sa máš vrátiť. Takže Dobre. toto je oficiálny koniec. Ak by ste chceli... Ak by ste chceli part 2, tak napíšte do komentárov. Juki to určite ocení. Jasné, samozrejme, budem veľmi rada, ale pre istotu, akože pre vás to urobím.
a akože urobím to, hej, urobím to. Yuki bude mať ďalšie nervy, ale nevadí. Ja si nájdem čas a ja tu veľmi rada natočím. Ja túto hru prekonáme to. Hej, celý tento level. Hej, ak to bude mať fakt ohlas, tak ja urobím to. Prejdeme to. Dobre, tomuto videu dávaš koľko lajkov? Za ďalší part. No tak, no neviem. Koľko by sme mohli? Poraď mi. Tak takých 100. Dobre, môže byť, dobre, ja som za. Dobre. Dobre, majte sa, čauky, ňauky. Čauky, mňauky, dobre. Tak, čauky.